Na tomto svete je strašne veľa opustených miest. Niektoré sú strašidelné či svojou atmosférou alebo svojou históriou. No dnes sa pozrieme na našich top 5 najstrašidelnejších miest na svete. Na 5. mieste máme Ukrajinu a to názvom Černobyl. Toto miesto je opustené od roku 1986 po havárii jadrovej elektrárne v Černobyle. V tomto meste dodnes stoja školy, nemocnice, zábavné parky, ktoré stále neboli otvorené. Atmosféra je strašidelná, pretože všetko ostalo tak, ako keď ľudia náhle odišli. Na 4. mieste máme ostrov, kde sú bábiky. Nachádza sa v Mexiku. Majiteľ ostrova povesil na všetky stromy bábiky, aby uctil pamiatku jednému dievčatku, ktoré sa utopilo na tomto ostrove. Bábiky sú dodnes povesené na strome. Niektoré sú zhnité, staré a pôsobia veľmi nepríjemne. Legenda hovorí, že ľudia na tomto ostrove, čo žijú, tak hovoria, že tieto bábky sa hýbu, alebo ich oči sa hýbu a sledujú ich, ale tento fakt žiaľ není potvrdený. Na 3. mieste máme Francúzsko, teda katakomby v Paríži. V 18. storočí sem priviezli 6 miliónov ľudí, ktorých dali do tých katakomb. Pretože cintoríny boli preplnené a nemali tie tela kam dávať, čiže sú tam doteraz. Pod mestom je cca 200 km chodieb, no veľmi malá časť je prístupná verejnosti. Tieto katakomby je reálna vec, kde keď chodíte, tak sú okolo vás lebky a kosti mŕtvych ľudí. Na 2. mieste máme Japonsko, les pri hore Fuji. Tento hustý les je aj známy ako les sebe nežiteľov pre YouTube. Je známe, že tam dochádzalo k vysokému počtu seba nežiteľov pre YouTube. No teraz tam japonská polícia dôkladne stráži a dáva tam prehliadky. Tento les je tak hustý, že sa dá veľmi rýchlo stratiť a pôsobí veľmi nepríjemne a stiahnuto. Dnes sú tam všade naokolo tabule s číslami pomoci. Na 1. mieste máme Taliansko. V 20. storočí tam prebiehala psychiatrická liečebňa. No tento ostrov je momentálne pre verejnosť neprístupný a je opustený. Týchto 5 miest sú strašidelné hlavne svojou históriou, ale aj atmosférou a nie všetko, čo sa o nich hovorí, je dokázané. Tak mi napíš do komentáru, ktoré miesto by si určite nenavštívil a prečo. Ďakujem za pozretie videa, toto bolo mojich top 5 najstrašidelnejších miest na svete, je ich oveľa viac a verím, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšom videu. Díky moc za pozrenie a však daj odber, ne?